Ahojte všetci, vítajte pri ďalšej časti nášho školského podcastu. Minule sme sa rozprávali o tom, prečo je marec mesiacom kníh a prečo sa oplatí čítať. Dnes na tento podcast nadviažeme rozhovor s veľmi zaujímavým hosťom. Naše pozvanie prijala spisovateľka, ktorá je nám zo školy veľmi dobre známa. Stretávame ju totiž aj ako našu pani vychovávateľku. Okrem práce s deťmi sa venuje aj písaniu a zatiaľ vydala svoju prvú knihu s názvom Askária duša zeme. O to viac nás teší, že si našla čas a prišla sa s nami porozprávať o knihách, písaní a možno aj o tom, ako vznikajú príbehy. Srdečne medzi nami vítame pani Martušku Bisovú. Zdravím všetkých a veľmi pekne ďakujem za milé pozvanie. Veľmi si to cením. Kedy ste si prvýkrát povedali, že chcete napísať knihu? No predovšetkým, keby mi niekto ešte pred 15 rokmi povedal, že chcem napísať alebo budem písať knihy, tak by som sa mu asi najväčšou pravdepodobnosťou vysmiala. No ale ako mne už deti začali dospievať, tak som začala rozmýšľať, že chcem sa nejak realizovať a chcem robiť niečo, čo ma skutočne bude naplňať a baviť. A keďže mám stále veľmi silný vzťah k deťom, tak som sa rozhodla, že skúsim písať rozprávky. A napísala som moju prvú rozprávku o snehovej vločke. To bola rozprávka pre úplne malé detičky a potom som si povedala, zapáčilo sa mi to, tak som vytvorila svet rozprávankovo a niektoré tieto rozprávky ešte z tých čias sa dajú vypočuť na YouTube kanále Rozprávankovo. No, neskôr som nastúpila na našu základnú školu a spoznala som dušu detí o niečo starších a vtedy som si povedala, že ja skúsim písať pre tieto deti. Mala som ich veľmi rada, aj mám. A naplánovala som si, že napíšem krátke príbehy o dievčatku Alicke a jej kamarátovi Pavúčikovi. No ale ako som písala, nakoniec z toho ani neviem ako vznikol fantazijný román Askária duša zeme, ktorý v roku 2024 získal mimoriadnu cenu poroty v literárnej súťaži Slova a tóny. Dokonca sa im kniha tak veľmi zapáčila, že spravili taký menší náklad a vydali mi ju. Martuška, kde ste našli inšpiráciu pre napísanie Askária duša zeme? No, mojou inšpiráciou celkovo na písanie vždycky boli a podľa mňa aj budú deti. Či sú to už moje vnúčatá, alebo deti tuto v škole. No ale aj medzi nimi som veľakrát pobadala takú istú mieru povrchnosti a nezáujmu o prírodu. A vtedy som sa tak rozhodla a mala som takú vnútornú potrebu, že napíšem nejaký príbeh, ktorý sa dotkne detí hĺbšie a ukáže im krásu našej prírody, našej planéty a to, že si ju musíme vážiť, ceniť, ale aj medziľudské vzťahy, aké sú veľmi dôležité. A vznikol najprv názov knihy alebo samotný príbeh? Určite vznikal najprv príbeh, ale ako sa už chýlil ku koncu, názov knihy sa mi ako tak sám ponúkol. Stalo sa vám niekedy, že sa príbeh pri písaní vyvíjal úplne inak, než ste plánovali? Veru áno. Dokonca, keď som mala knihu napísanú, už tak asi do 1/3, ja som sa rozhodla, že celú knihu prepíšem, všetko, čo som mala doposiaľ napísané, lebo som chcela zmeniť jednu postavu. A tak som aj urobila. No a potom sa to už vyvíjalo tak bezprostredne, že sama som bola prekvapená, že kam ma to vlastne všetko privedie. Ako vznikol svet Askária? Kreslili ste si mapy alebo si robili poznámky? No, mapu tu som mala v hlave, ale tvorila sa postupne. No ale poznámok som mala teda neúrekom. Dokonca mi niekedy príbeh nedovolil ani zaspať. Všade som mala poznámkové bločiky, papieriky, pero, aj na nočnom stolíku. No a môj manžel už koľkokrát, keď vedel, že zapnem svetlo, vstanem, tak len zamrmal, zas máš inšpiráciu. No a ja som potichu písala veľmi rýchle a potom to bolo dosť problém po mne aj prečítať. Ale dala som to. Čo je podľa vás hlavné posolstvo knihy? No ja by som videla viacero týchto posolstiev. No v prvom rade je to uvedomiť si to, že každý z nás môžeme zmeniť zem a vlastne
náš život. Hlavne je to svojimi činmi, skutkami a postojmi. Potom je to tiež uvedomenie si, že cesta nie je len prostriedkom k cieľu, ale cieľom samotným. A tretie také veľmi hlboké posolstvo by som videla v tom, že uvedomiť si, že naša príroda nie je len kulisou tuto okolo nás, ale je to kolíska života, o ktorú sa musíme starať. A vážiť si ju a chrániť ju, lebo ak zničíme prírodu, zničíme samých seba. Koľko času trvalo knihu asi napísať? Knihu som písala zhruba 3 roky s veľmi veľkými prestávkami. Kvôli nedostatku času, vždycky to bolo o tom čase, na písanie som ho mala veľmi málo. Je ťažšie knihu začať, písať alebo ju dokončiť? No pre mňa to bolo určite veľmi ťažké dokončiť knihu, zasa kvôli nedostatku času, lebo jednoducho veľakrát som sa k nej musela vracať po veľmi dlhej dobe, aj po 3 mesiacoch a vrátiť sa znova načerpať, vlastne znova sa dostať do toho príbehu Askária. Máte nejaký špeciálny rituál pri písaní? Ticho, hudba, čaj či čokoláda? No, mám, ale u mňa je to hlavne, sú to ročné obdobia, zbožňujem písať na jeseň a cez zimu. No už na jar a cez leto ma ťahá von viacej slniečko, ale samozrejme potrebujem mať na to kľud, mám veľmi rada nejakú hudbu, ja neviem, relaxačnú alebo klavír, piano, také niečo, ale záleží aj na tom, akú knihu píšem. Keď som písala teraz poslednú knihu Alicine Vianoce, tam mi väčšinou znieli vianočné melódie. Začali ste pri písaní aj chvíle, keď sa vám vôbec nechcelo pokračovať? No, veru, áno. A ako som spomínala, bolo to hlavne vtedy, keď som sa ku príbehu musela vracať po niekoľkých mesiacoch. Vtedy som naozaj musela prečítať všetko, čo som doposiaľ napísala, poznámky pohľadať, že čo som už napísala, čo som ešte len chcela napísať a čo napíšem neskôr. No a musela som sa znovu dostať do toho príbehu a nejak sa nacítiť na svet Askárie. Plánujete pokračovanie Askárie alebo vydanie inej knihy? Áno, určite áno. Chcela by som pokračovať v Askárii, ale na také rozsiahle dielo si musím nájsť viacej času, tak možno to bude až na dôchodku. Ale na dobrej ceste je vydanie mojej druhej knihy Alicine Vianoce, ktoré plánujem už na jeseň tohoto roku. Je to kniha s krásnymi ilustráciami, ktorá prepája humor, hravosť a priateľstvo so silnými ľudskými hodnotami. Deti sa zábavnou formou zoznámia so slovenskými predvianočnými tradíciami a zvykmi a duchovnou krásou tohoto magického obdobia. Ovplyvňuje vás práca vychovávateľky pri tvorbe príbehov? Určite áno. Prostredníctvom nej spoznávam dušu detí, ich starosti, radosti a každodenný život. Inšpirovali vás niekedy deti zo školy k tvoreniu postavy alebo situácie? Ale áno a mnohokrát. A hlavne teda pri písaní tejto druhej knihy Alicine Vianoce, ale nebudem viacej prezrádzať, len môžem poradiť deťom, hlavne teda z mojej triedy, aby si na mňa dávali veľký pozor, lebo veľmi ľahko sa môže stať, že sa spoznajú v niektorej z mojich ďalších kníh. Čo by ste poradili žiakom, ktorí by raz chceli napísať svoju vlastnú knihu? No, aby sa do toho pustili, aby sa nevzdávali, aby si verili, aby išli za svojimi snami. Ono to nie je vždy jednoduché, a skôr by som povedala, že veľakrát je to dosť náročné, ale keď prekonajú samých seba, budú na seba nesmierne hrdí. Je úžasné, keď človek prekvapí sám seba. To sa stalo aj v mojom prípade. A jednoducho vtedy si uvedomí, že posúva svoje hranice a začne si viacej veriť. A toto je možno aj taký malý návod na to, aby si ľudia začali viacej veriť, hlavne deti. Tým, že budú prekonávať každý deň svoje hranice a že sa budú snažiť naozaj tvoriť niečo, čo si myslia, že toto v živote nedokážem a zrazu uvidí, že to dokáže, tak začne si aj viacej veriť. Písanie ráno alebo večer? No, za mňa kedykoľvek, kedy je čas, chuť a inšpirácia, trebárs aj v noci. Pero alebo počítač?
No určite počítač, lebo to je hrozné, keď ja píšem perom, dosť, že musím po sebe čítať to, čo som napísala v rýchlosti. No neviem si predstaviť, keby po mne musel niekto celú knihu akože čítať, čo som napísala perom, no to by sa zapotil. Fantasy alebo realita? No, 100 razy, fakt naozaj, že fantasy, ja si strašne rada ulietavam do svetov v mojej hlave a toto zbožňujem na tom písaní. Jedna kniha ročne alebo 10 naraz? No, jedna kniha ročne, to je moje zbožné prianie a ja dúfam, že raz sa k tomu dopracujem, ale zasa musím si na to nájsť čas. Ďakujeme za váš rozhovor a veľmi si to vážime. Pozdravujem všetky deti a prajem im veľa úspechov pri plnení vlastných snov. Dnešný podcast moderovala Alica Závodná z 6. A. Ďakujeme pani Martuške Bisovej za účasť v rozhovore. O technické spracovanie sa zaslúžili Samuel Slamka a Michal Oleksík z 8. T.